Prečo je dôležitá aktivita v zahájení a ako môžete aj vy dať mat na 12 ťahov, aj to si ukážeme v tomto videu dvoch šachových majstrov. Čauky mňauky, moje meno je Mišík a vítam vás pri dnešnom videu, ale ešte predtým, než začneme, nezabudnite prosím vás dať odoberať tento YouTube kanál. Ja sa z toho budem veľmi tešiť a zároveň vám budem môcť prinášať aj ďalšie videá. Túto partiu hrali dvaja šachoví velikáni Cukercort bielými a čiernymi Andersen. Partia sa hrala ešte v 19. storočí v roku 1865, takže bol to taký šachový romantizmus. Nič to menej, táto partia aj dnes má veľa čo povedať a vo veľa vašich partiách sa práve takýto motív útoku s následným matom môže vyskytnúť. Ale poďme sa na ňu pozrieť. Obidvaja teda otvorili partiu známymi ťahmi zo španielskej hry. Myslím, že túto pozíciu ste mali veľa krát na šachovnici. No a čierni v tejto chvíli zahrali jazdec G na E7. Je to taký, dneska možno teória považuje tento ťah za taký menej cenný, ale myšlienka je vlastne pokryť si toho jazdca na C6, ak by ho vyhodil strelec a aby si ten čierny vlastne takzvane nespotvoril svojich pešiakov. No a jednoducho ten biely pokračuje ťahom C3 s plánom D4. Tých plánov v tej španielke samozrejme veľa, je to bohaté otvorenie, ale nebudeme sa tu venovať nejakým odbočkám v teórii, ale priamo na túto partiu, lebo naozaj si na nej môžeme demonstrovať to, čo sa môže veľmi ľahko aj vám stať jednoducho v partii. D4 prišlo z LS na D7, malé ošáda, všetko zatiaľ úplne prirodzené ťahy. No a v tejto chvíli vlastne ten čierny už len špekuluje nad tým, ako vyvinúť svojho strelca na F8, spraviť ošádu a partia jednoducho bude nejako pokračovať. Toho jazdca na C6 má už teraz pokrytého aj so strelcom, aj s jazdcom. A preto sa rozhodol zahrať jednoducho jazdcom na G6, tým, aby si uvoľnil práve pole pre toho strelca na E7 a mohol pohodlne spraviť ošadu. Priatelia, v tejto chvíli si pauznite video a skúste porozmýšľať, čo by ste spravili, ak by ste chceli byť naozaj veľmi prierazní. Verím, že ste na to došli a buď ste si to napísali do komentáru alebo niekde ste si spravili poznámku. Cukercort v tejto chvíli zahral fantastický jazdec na G5. Pozor, ten jazdec síce vyzerá, že je napadnutý, ale on je krytý so strelcom. No a útočí na pole F7. Samozrejme, takýto útok sa tomu čiernemu nepáči a preto hneď toho jazdca chce odtiaľ vyhnať. Zahral H6, aby napadol jazdca. No a čo teraz? Tak samozrejme na to G5 išiel. Cukercort nie preto, aby potom s tým jazdcom naspäť išiel a naspäť utekal, ale jednoducho, aby toho pešiaka na F7 naozaj vyhodil. A v tejto chvíli, priatelia, tá partia začína mať grády, pretože kráľ jednoducho toho jazdca vezme. Ak nie, tak by mal o pešiaka navyše a plus teda by získal ešte aj buď väžu alebo dámu. Zrejme teda väžu, no a to by samozrejme bolo pre toho čierneho v zásade devastačné. Takže povedal si, že OK, ukáž mi, čo máš nachystané, kráľ F7. No a teraz práve ten strelec B5 ide hrať veľmi dôležitú úlohu a toto je možno taký aj všeobecný tip, pokiaľ budete hrať podobné pozície v španielskej hre. Ten strelec je veľmi dôležitý a on sa sťahuje a v tejto chvíli dáva šach tomu kráľovi. To znamená žiadne rýchle a tempo výmeny na C6 a podobne, ale ak môžete takúto dôležitú figuru si naozaj držte na šachovnici a bielopolný strelec španielskej naozaj má svoj význam. Prišiel šach, no a teraz ten čierny jednoducho nemá úplne veľa polí, kam ustúpiť, no a on sa rozhodol teda uhnúť s kráľom na E7. Toto už je v podstate veľká chyba. Prišlo dáma na H5, je napadnutý v tejto chvíli jazdec. Toho pokryl ešte ten čierny so svojou dámou. Zrazu vyzerá všetko OK. Ale opäť čas, pauznúci video a máme tu krásnu, rýchlu a jednoduchú taktiku. Čo asi zahral biely? Verím, že ste na to došli. Priatelia, to pokračovanie je nádherné. Prišlo dáma na G5, šach. A ten kráľ nemôže nikde ustúpiť, nemá čo dať do cesty, musí jednoducho dámu vyhodiť. Môže sa zdať, že biely obetoval dámu, ale do hry sa dostáva strelec a v tejto chvíli dáva tomu čiernemu kráľovi šachmat, pretože ten kráľ sa naozaj nemá kam pohnúť. Krásna partia, jednoduchá partia, veľmi jednoduchá na pochopenie, na tú aktivitu zvlášť, keď váš super ešte nemá ošadu, naozaj nečakať, obetovať, vytiahnuť toho kráľa,
a figúry, ktoré vy máte, ako napríklad ten STLS na B5, nevymieniť ich zbytočne, keď útočíme, chceme potom vlastne tie figúry využívať k útoku. No a na záver samozrejme treba počítať s nejakou taktikou, ako v tomto prípade napríklad obeť dámy, na čo vám doporučujem, napríklad aj na ličesi alebo aj na českome si riešiť tzv. Puzzles. Priatelia, krásna partia, vám ďakujem za pozornosť. Ešte raz nezabudnite odoberať tento kanál. Ďakujem vám za vaše komentáre, lajky, dislajky a teším sa na vás v ďalšom videu. Čauky, mňauky, zdraví vás Mišík.